Sakra. Pozitívne myslenie je v živote najdôležitejšie, Tomáško. No. Dobre sa nasrať, tie stojí za to. Nie, musíš si dávať pozor, aké vibrácie posielaš do vesmíru. Čože? A tak raz to pochopíš. Ale vieš, ak sa ti uľaví, keď niekoho pošleš dobre do ryti? Čo môže byť na negatívnej energii dobré? Vyskúšaj si to. No, minule to pre teba vyzeralo celkom oslobodzujúco. Čo? Keď si na mňa nakričala. Ja? No. Prosím, ja nekričím. Trošičku si z tej svojej buddhistickej filozofie vybočila. Čo sa stalo? Nepočítala si do 10? Alebo bol spln? A čo, nemala si pod kontrolou svoju pozitívnu energiu? Prestaň! Ja sa pýtam. Toto nie je pohľad pozitívnej mysle. Čo je? Zase sa to deje. Čo? Čo? Si nervózna? Tomáš, vypadni! Aké to je? Super, nie? Keď to pustíš von. Hej. Kľudne, daj ešte.